tomto dnešnom poradí už 3. pašakovom večierku. Som rád, že sestry, aj teraz v tejto chvíli chceme sa skloniť pred Pánom Bohom a chceme prosiť o jeho požehnanie a o jeho prítomnosť na modlitbách. Pomodlíme sa. Milostivý a verný Bože, aj dnešný deň je darom od Teba, že zišli sme sa tu, aby sme spoločne Ti ďakovali, chválili a oslavovali ako nášho verného Pána. Milí bratia a sestry, Božie slovo, ktoré si chceme prečítať aj teraz v tejto chvíli, v tomto mieste napísané v liste Efeským v 5. kapitole a do 19. verši takto. Hovorte medzi sebou žalmom, hymnách a duchovných piesniach, spievajte a plesajte Pánovi srdcom. Toľko je slovo písma svätého. Amen.
Luther pozvali na zmien dôvodcu, išiel, hoci ho mnohí upáli, ako pred 100 rokmi Jána Husa. Luther tam však smelo vyznal Pána Ježiša Krista a neodstúpil od pravdy Božej. Ako to tam asi vtedy vyzeralo, poďme sa to spoločne pozrieť. Uznáš teda, Ešte reče Lutherovi Kartinovi, že tu všetky tieto knihy si len ty sám napísal. Áno, uznám. hnevené tom zdraví Luther. A z nich pravda len dá znie jedinou, že hlavou cirkvi Kristus je a pápež nie. Odvolaj ho. Hnevené tom kardinál rozriekne mu. Neodvolá, neustúpi, iba písmu svätému. Dokážte mi, že som blúdil, že to v písme nestojí. Odvolám a utiahnem sa do kláštora v pokoji. Ale dokiaľ mojej viery v písme svetom je prameň, nemožno mi. Tuľa stojím, Boh pomáhaj mi. Amen.
kresťanov obrazne vystrihuje úterová ruža. Úterová ruža je oficiálny symbol evangelickej cirkvi na Slovensku. Každá časť erbu má svoj symbolický význam. Skúsme si symbol našej cirkvi rovnako ako jeho význam vysvetliť. Čierny kríž v červenom srdci znamená vieru v ukrižovaného Ježiša, ktorý nám odpúšťa naše hriechy. Červené srdce symbolizuje Kristovu lásku k nám, tajne vyšklopené ten našich srdc. Ak vyznáme svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil naše všetky nepravdy. Biela rúža bolo Lutherovým obľúbeným kvetom. Rúža znázorňuje vieru, ktorá nám dáva Božiu nádej, radosť a milosť. Tak ospravedlnení z viery máme pokoj s Bohom skrze svojho Pána Ježiša Krista, skrze Neho dostal sa nám vierou aj prístup k milosti, v ktorej stojíme. A chválime sa nádejou slávy Božej. Modré pole, modrá pokaz znamená mier, symbolizuje začiatok nebeskej radosti. A Pán Ježiš prebýva v našich srdciach, dáva nám radosť, ktorá je trvalá. Radujte sa s Pánovi vždy, opakujem, radujte sa. Brat
Sme veľmi radi, že tu dnes večer môžeme byť medzi vami a o to viac si vážime, že sme dostali aj také vzácne pozvanie. Neviem, či je potrebné, aby som sa predstavoval. Nie? Kto ma pozná? Kto nevie, kto som? Dnes sa dozviete. Takže neviem, či to bude dobre alebo zle, ale tak dúfam, že ono. No a čiže inak volám sa Peter Mihoč pre tých, ktorí ma nepoznajú a som momentálne tajomníkom brata biskupa, ktorý netuší, že dnes tu medzi vami som, ale srdečne vás pozdravujem. No a chcel by som predstaviť aj svojho kolegu. Dobre, kto pozná mňa? Dobre. No. Som nečakal. Takže ja vám ho predstavím. Ono to trošku súvisí aj s takým zmyslom, prečo tu dnes večer vôbec my sme. My sme vlastne ako keby takí dvaja vyslanci. Ja som za slovenskú stranu a brat Štefek, to je brat Štefek, on je zo Poľska. Ja je zo Leľuchova. Z Leľuchova, diecézy biskupskej z Leľuchova. Štefek Pobočný še volá. Neodstrihnutý od ecov. Tak, neodstrihnutý ešte. Ale taký zviazaný. Ale pracujeme na tom, že by sme to už strihli niekedy. No a Štefek bude dnes vlastne tu ako zástupca poľskej strany. My sme tu ako keby takí dvaja vyzvedači. Potrebujeme, aby sme sa nejakým spôsobom rozdelili. Brat Farár, máš rozdelený nejako zbor? Všetko spolu? Nič vôbec? Žiadne, že za farára proti farárovi? Nie? Taký neexistujú? No, všetci ste za farára. No, teda nič vám nie. Ale musíme vás nejako rozdeliť? Jeden musí byť proti. A jeden tú ovcu. No, dobre, takže máme tu 5 vlastne tém. Neviem, či dobre vidíte, alebo nevidíte, ale my vám trošku pomôžeme. Máme tu 5 hlavných tém, z ktorých si môžete vlastne vyberať otázky. Inak, Štefek, mohol by si povedať, co z Poľska priniesť? Bo jaké budú titulné ceny? To titulné ceny budú, to je oni musia odpovedať, ale ja budem, jak toto poznáte teraz, u vás je také populárne, šťastlivé koleso a to tá pani, co tam stojí v rohu. No, takže. Ideme na to. Aj zatočíš koleso? Aj pre mňa. Zatočíš? No, výborne. No, ale ceny sú už tam pripravené, to Štefek priniesť zo Poľska, zo Skrosna i z Leľuchova. Z Leľuchova sú mrazničke. Dobre, prosím bardzo, ideme do súťaže. Rýchlo. No, ideme. Zatočenie, tak co? No, takže vy stražníky musíte vyberať. No, máte tam tému Luther a hudba, Luther a roky, Luther a mesta, Luther snemy a spisy a Luther a osobnosti. Je to všetko odstupňované od 100 do 400. No a jasne, že zmyslom hry je čo? Nechce vyhrať, na čo sa to zvedie. Ale jasne, že čím viac bodov, tak tým na tom budete horšie. Lebo keď pôjdete do minusu, tak pôjdete na tom horšie. Keď pôjdete do plusu, tak budete aj trošku sa polepšiť. No, takže, policajti. Poproszę otázku i nominálnu hodnotu jest tak nebrať. Pán nech poveda. Mesta, Luther a mesta za 200. No, tak poďme. Ale to tam nedostane. Poprosím, keby pán zatočil tým kolesom. No, dávaj. Luther za 200. No, vidíte? Hrad, na ktorom Luther preložil novú zmluvu do nemčiny, sa volá Coburg, Warburg alebo Würzburg. Ako? Ale počkajte, ešte plynie mám čas, no my to máme nejako časovo nastavené. My za 5 minút to rýchlo skočíme, keďže to budete vedieť. Čiže B. Je to správne, Štefek? Coburg. Bol si tam? Coburg. Áno, je to pravda. Luther skutočne na hrade Warburg preložil novú zmluvu do nemčiny a inak. Viete, ako sa povie Warburg po poľsky? Samochod papírový.
No, takže policajti získali 200 bodov. Poďme. A to také nedobre bez mena. Musia mať nejaké meno. No, dobre, ideme, bez mena. Vyberajte, poďte, preskočíme ich, dajte za 300. Čo? Osobnosti, dobre. Osobnosti? Osobnosti za 300. Za 300? Dobre. Ktorý z týchto mysliteľov nebol predchodcom reformácie a máme tu takých 4 pánov. Jan Hus, Wycliffe, Duns Scotus alebo Peter Wald. Kto jeden z nich nebol predreformátor? Deti tu už rozprávali o tom, takisto, že už aj pred reformáciou niečo bolo. No, takže, kto to nebol? No bude nedobrý posudok. Pani chce jesť od tebe na povedu, bo na tebe syčí. Či to ako C? Pani to nevrajú, sme nevrajú. On je ženatý, on pri deci jesť na to. To nemôžeme. Nemôže pani syčať na pána. No, takže, ktorý z nich nebol predreformátor? No, tak čo, dávame C? No, hej. C? Duns Scotus, tak si myslíte? Neporozmýšľaš? Nie, dávaj. Peter Wald bol predreformátor, ste si istí? Áno, máte pravdu. Presne tak, Duns Scotus nebol, to bol známy stredoveký filozof. Takže, po prvom kole, bez mena 300-200, no ideme ďalej. Takže, je tu priestor pre prvý teleshopping. Ahoj. Jan, ahoj. Ahoj. Čo je nové v Excel? Nože, daj. Keby ty si radšej nechcem rozprávať. Dobre, vidím, že nič. OK. Počúvaj, máš 3 deti, šikovné, zdravé. Ráno prídu a hovoria, tati chcem odrezať toto, tati chcem urobiť rohy, tati chcem urobiť chleba. Poznáš to, že? Poznám. Dobre, nech sa páči. Máme tu klasický nož domáci z Giraltoviec. Nech sa páči. Skús odrezať tento rohlík. A to je problém? Nech sa páči. No akože, Štefek, nie je to až také... Nedá sa. Áno, možno, že to... No, keď to držíš za čepel, tak jasne. Nevadí, pozri sa. Keby nemá ten rohlík už 2 týždne, tak je to... Jasné, pozeraj. Ale čo ja tu mám? Pozri sa sem. Čo to je? Je to medzigalaktický nôž rezaný oceľou z meteoritu XZ. A vieš, prečo ho nevidíš? Je tak zaostrený, že ho ani nevidno. Pozeraj, teraz. Teraz, zober tento rohlík. No zober ho. Táto ti poviem galaxia. A prečo nie je odrezaný? Lebo my chlapi z Giraltoviec jeme rožky v kuse. Ideme ďalej. Takže, ideme ďalej. A potom prídu tvoje deti a hovoria, tati, chcem zamiešať toto, chcem urobiť toto. Rýchlo, potrebuješ veľký hrniec. Čo najlepší, to je lepšie. Aby ti nevykypalo, aby nepripadlo. No skús pomiesať túto kašu. Miešala myšička kašičku. Že sa ti pripálilo, že ti vykypelo. Jasné. To sú naše hrnce. 50 litrové z Baumaxu. Teraz pozeraj, primiešame túto prísadu. Teraz to vyskúšaj. Hajš. Nejako sa to tu rozožiera. Neboj sa, poď. A pozri, to vôbec nekypí. Ono to vôbec nekypí, ani neprihára. Však už tam nič nie je. No, veď čo tam nie je, nemôžem prikypieť ani vyhorieť. Super. Má to tu výhodu. No. A teraz tento kompot. Kde tu chceš dať kompot? Nech sa páči, bagajovník, otvor tento kompot. Tak keby som im lečil rovna 10, to by ma asi zabili. Dobre. Nejde. Jasné, že nejde. Nevieš, opa. Si vypadli. No. OK. Dobre. A teraz pozri. Tento supergalaktický otvárač. No otvor. Otvor? Jasné. Môže? No kľudne. Isto? Nech sa páči. Dobre, a prečo zase nejde? Lebo v sobotu my kompoty v Giraldovciach nejeme. Ak
si teraz zavoláš a objednáš super hrniec, super nôž a super otvárač, dostávaš hrebec zdarma. A to nie je všetko. Ak zavoláš teraz, hneď teraz, dostávaš toto. A to je čo? Ty si tak počítačovo negramotný. Veď predsa OSB kľúč. OSB dospí, OSB kľúč? A pozri, zmestí sa aj pod posteľ. A dáta sú chránené. dobre, ideme späť do štúdia. Hra. Ten.